každý krok, čo som spravil, tak bol už trošku bližšie tomu, čo ja by som naozaj chcel robiť. A teraz robím tieto vlogy. Zase je to krok, ktorý za 10 rokov si poviem, že dobre, nebol to krok úplne presne tým smerom, kde som dnes, ale bol to krok, bez ktorého by tie ďalšie kroky neboli možné. A to je dôležité. Urobiť iba ten krok. Tie ďalšie kroky sa ukážu až neskôr. Jedného dňa, keď budeš presne v tej destinácii, v ktorej si sa celý život videl, keď budeš presne žiť svoj vysnívaný život, tak budeš schopný si tie body, connect dots, budeš si ich vedieť spätne pospájať. A to je dôležité. Dôležité je vytvoriť tie dots, ktoré si budeš vedieť spätne pospájať. Nedokážeš si ich pospájať dopredu. Ty nedokážeš si presne naplánovať ten dokonalý krok, ktorý si budeš v 40-ke vravieť, že vďaka Bohu, že som ten krok spravil. Jediné, čo vieš robiť v tomto momente, so svojím aktuálnym rozumom, so svojou aktuálnou osobnosťou, jediné, čo vieš spraviť, je zamyslieť sa, čo je ten najlepší krok, čo viem dnes spraviť. A pravdepodobne na 99% to bude veľmi chybný krok. Ale aj ten veľmi chybný krok je miliónkrát lepší ako žiadny krok. Miliónkrát lepší. A ja od bodu, kedy som si povedal, že ja už nechcem robiť proste mukla vo firme, tak som odtedy už urobil, dajme tomu, 10 krokov. A všetky boli chybné. Ale každý jeden z nich bol o trošku menej chybný ako ten predtým. A jedného dňa urobím absolútne dokonalý krok, ktorý by nebol možný bez tých 100 chybných krokov predtým. Takže neboj sa urobiť ten chybný krok.